Skloňme sa ku krátkej modlitbe, bratia a sestry, a potom pôjdeme na Božie slovo. Pane, ďakujeme Ti za Tvoju milosť, že Tvoje slovo môžeme počúvať a čítať, že mu môžeme veriť, že napriek dejinám, napriek všetkým veciam, ktoré sa menia, aj my sa meníme, Tvoje slovo a Ty zostávaš stabilný. A tak ťa prosíme, príď so svojím Duchom Svätým dnes a prebuď to, čo v nás spí, aby sa to prebudilo k životu s Tebou na Tvoju slávu a na Tvoju velebu. Amen. Bratia a sestry, koľký z vás v tomto týždni, a možno nielen v tomto týždni, dostali takú otázku, že ako sa tešíte na Vianoce? A koľký z nás sme povedali, áno, teším sa, ale v pozadí tých slov bolo také, neviem, či to zvládnem. Je toho dosť veľa, je to finančne náročné, je to náročné na prácu, na zvládnutie mnohých vecí. Nie je to jednoduché. Rodina, darčeky, dostatok peňazí a podobne. A samozrejme v neposlednom rade napätie, ktoré prinášajú tieto veci do nášho života. Občas sa modlíme, Bože, daj mi to zvládnuť. Ale máme pocit, že ten stres akoby neopadal. A ja dnes chcem jednu vec nám pripomenúť, že ako to je, keď sa modlíme a Pán Boh nám nevyhovie našim požiadavkám vtedy, keď sa modlíme. Ako je to možné, že prosíme, Bože, daj mi zvládnuť túto vec, čakáme a nič sa neudeje. A tak mám takú úprimnú otázku dnes pre nás a o tom bude aj dnešná kázanie, Božie slovo, ktoré budeme čítať. Prečo mám ďakovať Pánu Bohu za veci, ktoré sa ešte nestali? Ktoré ešte nie sú vyriešené, keď stále nevidím, že môj život sa zlepšil, tak ako som sa za to aj modlil. A dnes verím, že nájdem odpoveď na túto otázku v biblickom príbehu mladej ženy, ktorá ďakovala Bohu skôr za veci, ako sa stali, ako videla, že sa stali reálnymi v jej živote. Môžeme teraz stať z ústy k Božiemu slovu a čítame z Evanjeliu Jánovho pokračovanie, z Evanjelia Lukášovho, to pokračovanie príbehu, ktorý sme už dnes počuli aj z Evanjelia v 1. kapitole 46. verša. Vtedy povedala Mária, velebí moja duša Pána a môj duch sa rozveselil v Bohu, v mojom Spasiteľovi, že zhliadol na poníženie svojej služobnice, veď aj hľa, blahoslaviť ma budú odteraz všetky pokolenia. Pretože mocný učinil so mnou veľké veci a sveté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo je s tými, ktorí sa ho boja, z pokolenia na pokolenie. Dokázal moc svojim ramenom, rozprášil tých, čo sa povyšovali zmýšľaním srdca. Mocných zhodil z trónov a povýšil ponížených. Lačných nasietil dobrými vecami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätlivý milosrdenstva je, ako povedal našim otcom Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Amen, to je Božie slovo pre túto chvíľu. Toto, čo sme čítali, je odpoveď Márie, taký slávospev alebo chválospev Pánu Bohu na to, čo sa udialo chvíľu predtým. Mária prv ako povedala Pánu Bohu, áno, príjmam túto úlohu, tak jej život bol zložitý a možno aj chaotický. A táto pieseň prichádza vtedy, keď to áno Pánu Bohu už povedala. Ale vieme aj to, že toto áno Máriu mohlo stať aj povesť, dokonca mohlo stať aj život, pretože nebola vydatá. A my sme to aj počuli v tom texte, ako sa to stane, veď ja nepoznám muža. A teraz v dome Alžbety, svojej príbuznej, ktorú prišla navštíviť a ktorá tiež otehotnela zázračným spôsobom, Mária neplače, ani sa nesťažuje, aký jej život bude a čo ho všetko čaká, ale vzdáva Bohu vďačnosť. Spieva chválospev, ktorý je veľmi známy a ktorý naša cirkev, alebo cirkev ako taká nazýva magnifikát, zväčšovanie Boha, zväčšovanie niečoho, čo Boh urobil v jej živote. A dá sa povedať, že to je jedna z najradikálnejších piesní alebo časti Biblie, ktorú v Božom slove vôbec máme. Pretože to nie je o tom, čo dokázala Mária, aká je silná, ale hovorí o tom, čo Boh urobil skôr, ako tie veci sa ešte len stali. Všimli sme si, že Mária ďakuje za veci, ktoré sa ešte len stanú, ešte vôbec nie sú hotové. A tie slová hovoria, zhodil mocných z trónov, povýšil ponížených, lačných nasytil dobrými vecami. Kedy to Mária spieva? Rímske vojská sú stále tam, hladných je tam stále veľmi veľa. Jej vlastná situácia životná je veľmi nejasná, lebo nevie, čo sa s ňou stane a je komplikovaná. A ona spieva o tom, že Boh to už urobil.
Zhodil mocných z trónov, ponížil povýšených, lačných dám dobré veci a tak ďalej. Mária to hovorí, že Boh to urobil. Ona hovorí, že Boh spravil niečo, čo ešte vôbec nie je viditeľné, pretože keď Boh niečo sľúbi, tak Pán Boh to aj plní. A to je zvláštna vec, ktorú v našom živote máme. Keď Boh niečo sľubuje, možno trvá nejaký čas, ale on to aj plní. Toto sa v Biblii nazýva, že je to prorocké perfektum. To znamená, minulý čas sa použil na niečo, čo sa ešte nestalo, ale je to také isté, ako keby to bola absolútna realita nášho života. A my sa tu dnes môžeme naučiť od Márie, matky Pána Ježiša, budúcej matky Pána Ježiša, aby sme boli v kontexte, dôležitú vec. Ona vyznáva vďačnosť nie až potom, keď sa jej veci vyriešili. Ona vyznáva a spieva chválu Bohu vtedy, keď ešte nič nie je v jej živote vyriešené. Ešte nič nebolo hotové, nič z toho nevidela a už chváli Boha, že urobil tieto dobré veci. My často hovoríme, a ja tiež, keď sa to vyrieši, moja situácia, budem Bohu vďačný. Keď sa stane to a to, budem viac, Bože, v Teba veriť. Keď sa mi podarí toto, uzdraví sa niekto, keď uvidím zmenu, vtedy sa budem, Bože, viac modliť. Lebo budem vidieť, že to fakt funguje. Že tam mám nejakú záruku. Preto, sestry, to ale neznamená, že každá pochybnosť je hriech. Nie každý, kto nedokáže oslavovať Pána Boha vo svojom trápení, čo je veľmi ťažká vec, a nevie mu byť vďačný, to neznamená, že má malú vieru. To tak určite nie je. Ale ak povieš, Bože, uzdrav ma a potom ťa budem oslavovať, a hovoríme, že sme kresťania, ak poviem Bohu, že vyrieš túto situáciu a potom ťa budem chváliť, tak to už je taká pochybnosť. Či Pán Boh to naozaj môže spraviť. A je to viac ako pochybnosť. Je to podmienka. Ak to spravíš, budem ťa chváliť. Ale Pán Boh nechce toto v našom živote, lebo hovorí, toto už nie je viera. Niekedy si myslíme, nevládzem Boha chváliť vopred. Neviem byť vďačný za veci, ktoré ešte nemám vyriešené. Je to úplne taká normálna vec. Neviem vopred byť Bohu vďačný za niečo, čo ešte len príde v mojom živote. Ale práve toto nám chce povedať dnešný text. Boh nehovorí, snaž sa viac. Boh ti nehovorí, zlepši svoju vieru, aby si mi viac veril. Toto nie sú Božie slová. Práve kvôli tejto našej slabosti, že nevieme Bohu dôverovať, Boh prišiel vo svojom synovi. Práve kvôli tejto našej slabosti, úbohosti našich životov, Boh prišiel. Kristus nenesie iba naše vedomé hriechy, ktoré robíme, za ktoré konáme pokánie. On nesie aj moju a tvoju neschopnosť mu dôverovať. Toto všetko on nesie aj chvíle, keď mu nevládzeme veriť a sme iba ticho. Iba premýšľame, čo bude s našim životom. Aj toto vyniesol na kríž, aj toto bolo zaplatené jeho smrťou. To sú veci, ktoré Pán Ježiš spravil. A tak Mária nespieva preto, že by čakala, či sa Boh osvedčí. Ale ona spieva preto, lebo Boh sa už osvedčil v jej živote. Ako? Tým, že k nej prišiel skrze anjela, povedal jej, Duch Svätý zostúpi na teba, tak počneš Božieho syna. Boh si ťa vybral a Mária tomu uverila. Ten spev, ktorý sme počuli, ktorý je taký známy, hovorí, že Mária verí tomu, čo Boh jej dal v tom odkaze cez anjela. Budeš mať dieťa. A to dieťa nebude obyčajné, ale je to spasiteľ tohto sveta. Teba som si vybral a Mária to mohla iba prijať. Mária tomu uverila nie preto, že videla riešenie, ale preto, že Boh k nej prišiel. Bratia a sestry, to je kľúčová vec, ktorá my vo svojom živote potrebujeme vidieť to, čo videla aj Mária. Pretože môžeme spievať vďaku Pánu Bohu za to, lebo ona to už prežívala. Ona prežívala aj hanbu, aj strach, aj bolesť a vedela jednu zvláštnu vec. Vedela, že ten, ktorého nosí vo svojom tele, Pán Ježiš Kristus, jej syn, poniesie raz na kríž všetky naše hriechy. On vyniesie aj moje a tvoje previnenia, keď povie, je dokonané, je odpustené a že jeho bolesťou a smrťou budú zaplatené všetky naše hriechy. Preto mohla povedať, toto je môj spasiteľ, toto je môj záchranca. Alebo viete prečo? A viete prečo? Lebo aj ona ho potrebovala. Môj spasiteľ, môj záchranca, môj vykupiteľ. A to isté platia pre nás, milí brat, milá sestra, pre mňa a pre teba. Nemáme v Bohu veriť preto, že nám niečo dokáže. My máme veriť preto, lebo už on svoju vernosť v našich životoch dokázal. Spomeň si na veci, ktoré v tvojom živote sa stali, ak si mal len pocit, že
niečo ťa k Bohu ťahá, tak to nebolo to, že ty si chcel, ale to Boh ťa pozýval a už v tvojom vnútri niečo robil, čo ťa k nemu priťahuje. Boh dokázal svoju milosť k nám v Ježišovi Kristovi, že zomrel za naše hriechy, vstál pre naše ospravedlnenie a teraz je s nami. Je blízko nás. Chcem ale povedať, že Mária nie je jediná v Božom slove, ktorá chváli Boha skôr, ako vidí výsledok. V Novej zmluve máme príbeh Pavla a Silasa, dvoch apoštolov, ktorí boli vo väzení, mali nohy zavreté v klade a tak ďalej, nič príjemné, v tme, v putách a v bolesti. A okolo polnoci spievajú Bohu chválu za tú situáciu, nie po vyslobodení, ale predtým, než sa to stalo, vzdávali Bohu chválu a vtedy sa stala zvláštna vec. Otvoril sa žalár a dokonca žalárnik, ktorý tam bol, uveril v Krista. Boh ich vyslobodil a to neznamená, že svojou piesňou a chválou donútili Boha konať, ako by si možno niekto povedal, že budem spievať Bohu, budem ho chváliť a tak Boha donútim konať to, čo od neho chcem. To nie. Oni spievali o niečom, čo vedeli a čo mali v srdci, že Boh už pre niečo spravil, lebo sa stretli s Pánom Ježišom Kristom. A preto aj ty a ja, brat, sestra, môžeme Bohu dôverovať a zdávať mu chvály aj v chvíľach, ktoré nie sú ešte vyriešené. Lebo vieme, že Pán Ježiš už s nami a to najhlavnejšie, odpustenie hriechov, už pre mňa a pre teba urobil. Takže keď budeš spievať chvály Bohu, Boh ti musí pomôcť? Nie, to nie je pravda. Bola by to manipulácia, že Boh musí. Ty nespievaš Bohu preto, aby si ho prinútil konať. Spievaš chvály preto, lebo Boh už pre nás, pre mňa a pre teba niečo spravil. A to si musíš vo svojom živote všimnúť. A keď nemáš silu vzdávať Bohu chválu, Kristus je verný a dá ti poznať, že je s tebou. Možno máte pred sebou nejaké skúšky v škole, možno nejaké väčšie životné udalosti. A Boh ťa učí, dôveruj mi, ďakuj mi vopred za veci. Ďakujem ti, Bože, že to urobíš tak, aby to bolo požehnaním pre mňa, aby to bolo na oslavu teba, že povedieš aj môj život, život mojich detí, mojich priateľov, mojej rodiny, hoci teraz to nie je v poriadku, ale ja ti verím, že ešte to bude dobré a ja ti už teraz za to chcem ďakovať. A tak teda, o čom vlastne Mária spieva, za čo je vďačná? Hovorí toto. Duša moja velebí Pána, lebo veľké veci urobil, mocný. Ona nehovorí, pozri, aká som odvážna, pozri, aká som zbožná, že Boh si ma vybral. Mária hovorí, Boh urobil veľké veci. Slovo velebí znamená, ako som už povedal, že niečo zväčšuje. Že Mária nerobí veľkou seba, aká ona je úžasná, ako to zvláda, ako to prijala, lebo Boh jej to dal, že ona je niekto, ale ona hovorí, veľkého robí Boha, ktorý jej dá silu tie veci zvládnuť. A keď si predstavíme mladú ženu v tínedžerskom veku, tehotnú, nevydatú, v tom svete, ktorý mal prísne pravidlá o tom, ako naloží so ženami alebo dievčatami, ktoré sú tehotné a nie sú vydaté a tak ďalej, to boli desivé predstavy a predsa velebí Boha, lebo vedela, že niečo, čo ona nevie ovládať, Boh už urobil. Toto Mária mala vo svojom srdci. Milí brat, sestra, keď vidíš úspech vo svojom živote, keď sa ti darí, o čom hovoríš? Hovoríš o tom, aký dobrý si kresťan. Alebo si povieš, to je preto, lebo ja som kresťan, tak Pán Boh mi to dá. Alebo povieš, to Boh urobil, to Boh mi požehnal, to Boh ma zachránil a bez neho by som tu nebol, aj keby som veľmi, veľmi chcel. Takto by sme mali vo svojom živote uvažovať. Boh robí všetky tieto veci. Vidíme ten rozdiel. Jeden je o človeku, ja som urobil, a druhý je úplne o Bohu. To Boh urobil a o tom je tá Máriina pieseň. Nie o nej, ale o Pánu Bohu. A viete, prečo to dôležité, bratia a sestry? Poviem, prečo je táto vec dôležitá v našom obyčajnom ľudskom kresťanskom živote. Lebo keď hovoríme o sebe, ako sa nám to podarilo, ako sa tak pohľadkáme, aký sme dobrí, ako nám to ide. Keď hovoríme, že to sme my zvládli, tak ľudia sa síce pozerajú na nás a povedia si, chcel by som byť ako ten človek, tomu sa darí. A viete, čo potom príde? Potom môže prísť naše poklznutie, zlyhanie a ľudia si povedia, tento kresťan a toto sa mu stalo, no tak kresťanom to je nedobré. Niekedy Boh dokonca dovolí, aby ľudia, ktorých iní obdivujú pre ich vieru alebo čokoľvek, aby zlyhali, aby ľudia uvedomili si, že sú to stále iba ľudia. A môžu spraviť chyby. Môžu sa z nich sklamať. Môžu ísť za falošnými vodcami, ktorí padnú v nejakom hriechu a zrazu sme rozčarovaní, že a ja som sa na ňo spoliehal a on takto toto spraví. A preto máme hovoriť o Bohu a na ňo ukazovať.
preto sa mi to podarilo, lebo Boh mi to požehnal. A vtedy ľudia zistia, aha, to nebude o tom človeku. To je o niekom, na koho sa spolieha. To je Boh. A tento Boh nikdy nezlyhá, lebo on je dokonalý a keď vidia Boha, môžu jemu dôverovať. K tomuto Mária nám ukazuje príklad, keď vyvyšuje Boha a hovorí, to Boh urobil. Ešte nič nevedela, čo bude. A už vedela, Boh to urobil. A my ideme ďalej. Ujal sa Izraela, hovorí v tom texte, svojho služobníka, pamätlivý milosrdenstva, ako povedal našim otcom Abrahamovi a jeho potomstvu. Mária nespieva iba o sebe, hovorí o celom Izraeli. O vyvolenom národe, o Božom pláne pre všetky, o všetkej Božej vernosti naprieč generáciami celého jej národa. A to je druhá vec, ktorú sa môžeme dnes naučiť, bratia a sestry, od Márie. Keď Boh robí niečo v tvojom živote, niečo výnimočné, na čom je evidentné, že je to jeho zásluha, jeho práca, to nie je len pre teba. To je aj pre iných. To nie je len preto, aby ty si sa z toho tešil, ale preto, aby tie dobré veci mohli slúžiť na oslavu Boha aj pred ostatnými ľuďmi. Aby sme pred inými ľuďmi mohli Boha spraviť veľkým. Keď Boh uzdraví, zasiahne do tvojho života, to nie je len pre teba. To je svedectvo pre iných ľudí, ktoré môžeš im povedať. To preto, lebo Pán mi požehnal. Stratil si prácu, získal si novú, vďaka Bohu za to. Pán mi požehnal novú prácu. Niekto povie, no tak si asi mal dobrý životopis, alebo si poslal mnoho tých životopisov a veľa pohovorov si mal. A ty povieš, nie, áno, bol som aj na mnohých pohovor, ale Pán mi požehnal, že som dostal tú prácu. Jeden príklad za mnohých. A tak to je to, čo dnes nám tento text hovorí, bratia a sestry. Mária nevedela, čo bude. Ale dopredu ďakovala Bohu za veci, ktoré sa ešte len mali stať. Tento týždeň nás čakajú ešte možno o kúsok väčšie stresy ako ten, ktorý sa práve končí. Napätie, únava, všetko to, čo sa snažíme vtesnať do toho. Ani neviem vlastne, ktorý to je deň, lebo každý máme iný. Ani neviem, ktorá je to tá chvíľa v tom dni. Či je to štedrý deň, štedrý večer, prvý sviatok Vianočný. Neviem, kedy je ten bod, kedy si povieme, že tu je ten hrod Vianoc. Ale iste to bude náročné, stresujúce a únavné. A nikto nemôže si povedať, že budeme úplne v poriadku, že to zvládneme bez újmy. Ale chcem ti povedať toto. Boh prichádza nie vtedy, keď si silný, ale prichádza do našej slabosti. Keď mu povieš, Pane, ja to už nezvládam, prosím ťa, trošku upráz môj život, zrovnaj mi priority, tak Pán Boh naozaj prichádza. Preto má zmysel ďakovať. Nie preto, že všetko je vyriešené, ale preto, že Kristus je tu a Mária to vedela. Nemala všetky odpovede, ale mala Pána Ježiša Krista. Vedela, že sa narodí jej Spasiteľ, ktorý všetko vyrieši. Nie možno tak, ako chceme, ale vyrieši. Náš prospech. A možno dnes si nevieš nájsť ani čas na modlitbu, možno ani tie slová nemáš, lebo si unavený a neviem čo všetko. Možno len sedíš a počúvaš, ale vedz toto. On za teba zomrel. Pán Ježiš, ktorý sa narodil z Márie, pre tvoje ospravedlnenie vstávaj z mŕtvych a dnes je s tebou. A to je dosť. To je dosť pre teba. Pre mňa v našom živote. A tak pár takých rád na záver v tomto týždni. Milý brat, sestra, drahý priateľ, nájdi si jednu vec, za ktorú môžeš ďakovať, aj keď to ešte nie je vyriešené. Nájdi si, asi ich máme veľa, nájdime si vec, za ktoré si poviem, Pane Bože, je to stresujúce, neviem čo s tým, ale ti ďakujem, že ty už na to máš nejaký návod. Už máš nejakú unikovú cestu, ktorá teba oslávi a ja ťa chcem osláviť, keď sa to stane. Druhá vec, povedz Bohu túto vec možno nahlas alebo potichu, aby si vedel, že si to naozaj to rozhodnutie spravil. A potom ver, že on je verný, aj keď ešte nič nevidíš, tak tá vec sa už na pozadí našich životov deje. A vtedy môže prísť adventná radosť. Všetko je tak trochu mimo nás, lebo Pán Boh prichádza a požehnáva tieto svoje sviatky. Vianočné i adventné. Nie všetko je vyriešené, ale Kristus je verný. A preto má zmysel mu ďakovať aj dnes, aj zajtra, aj navždy. Nech nás Pán Boh požehná a nech nám dá túto vieru Márie, aby bola pre nás príkladom v týchto časoch a nielen v týchto časoch. Amen. Skloňme sa ku modlitbe teraz a môžeme sa modliť spolu takto. Pane, ďakujeme ti, že ti môžeme ďakovať za veci, ktoré ešte nevidíme. Hoci sa trápime pre mnoho vecí a niektoré sú mnohonásobne menej významné ako tie Máriine, do ktorých sa dostala. Tie existenčné. Ďakujeme ti, že môžeme ti dôverovať. Už teraz.
Prosíme, Pane, o ten pokoj, ktorý si nám zasľúbil, že nám dávaš svoj pokoj. Nie taký, ako dáva tento svet, kedy ľudia si povedia, mám všetko, všetko je zariadené, mám pokoj, som zahojený. Ty dávaš pokoj, ktorý ide aj v búrkach, keď sme sami, keď sa nám zdá, že nič nemáme v rukách, alebo vieme, že Ty si s nami, ako si bol s Máriou. Pane, ja toto žehnám dnes mojim bratom a sestrám, aby tento pokoj bol nad nami, aby nás prevádzal týmto zvyškom adventu i vianočnými sviatkami. Pokoj, ktorý nie je závislý na tom, koľko toho máme, čo sme stihli, nestihli. Pokoj, ktorý prevyšuje náš ľudský rozum a ktorý ochráni naše srdcia a chráni naše mysle, aby sme sa doslova nezbláznili a aby sme Ti dôverovali. Ďakujeme Ti za Tvoju milosť i v dnešný deň a prosíme ťa, aby sme toto mohli priniesť medzi ľudí a povedať, toto robil môj Boh.